Vážení obchodní priatelia, v roku 2024 sme sa rozhodli investovať do najnovších technológií výroby zvislého dopravného značenia. Voľba padla na najmodernejšiu a najkvalitnejšiu UV tlačiareň od nemeckej spoločnosti Agfa, a to Annapurna 1650 Express, ktorá je certifikovaná na tlač fólií a spĺňa najprísnejšie normy pre tlač činnej plochy dopravných značiek. Táto tlačiareň zabezpečuje, že požiadavky zákazníkov sú vybavované v čo najkratšom čase. Vďaka technológii digitálnej tlače sa celý výrobný proces rýchli niekoľkonásobne. Pre touto investíciou bola maximálna denná produkcia okolo 80 značiek, v súčasnosti je to 500 kusov denne. Táto tlačiareň je vybavená UV technológiou, ktorá zabezpečuje, že vytlačená fólia je hneď suchá, čo znamená, že nie je potrebné 24-hodinové sušenie fólie a tak je možné fóliu laminovať ihneď. Každá vytlačená fólia je následne laminovaná na laminovacom zariadení, ktoré zabezpečí jej ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Takisto sme v tomto roku zaobstarali stolový rezací ploter, ktorý po zadaní vstupných údajov dokáže vyrezávať fólie na milimeter presne, tak, aby boli dodržané všetky požiadavky noriem a legislatívy. Celková investícia predstavovala sumu 300 000 eur. Záverečná fáza výroby pozostáva z aplikácie fólie na podklad dopravnej značky. Na to slúži aplikátor od švédskeho výrobcu Roller. Každá dopravná značka musí byť označená certifikačným štítkom, ktorý okrem iného musí obsahovať názov výrobcu a označenie certifikátu o nemennosti parametrov.